otázka. Každoročne sa stretávame so zdražovaním, či už energii, potravín, oblečenia. Vnímate to aj vy takto nie? Viete čo, ono je to také smutné, lebo ja si myslím, že tak ako rodina sa snaží hospodáriť rozumne a vie, že kde sú tie náklady, ktoré by mala možnosť znížiť a tie príjmy, všetko. Ale v tej našej spoločnosti toľko sa premrhá tých peňazí a ja si myslím, že nemuselo by sa zdražovať. Viete, to je, tak vám poviem, že toto robil aj v stredoveku ten zemepán. Keď bol zle na tom, tak vedel, že zdvihnem dane. To je tak najľahšia cesta, ale viete, hospodári s tými financiami, veď zoberte si, veď, keď počujete, dobre sme hospodárili ako spoločnosť, hej, za minulý rok. A prečo sa potom zdražuje? Viete, a keď sa to, viete, zvýšia sa tá ceny, či už energie, tak všetko ide hore, od toho sa všetko odvíja. Takže ja vám poviem tak, že aj čo sa týka elektrickej energie, ja s tým robím ako v tej spoločnosti, tak vám poviem, je to smutné, pretože máme pomaly najdrahšiu elektriku vo svete, takže... A pritom tie platy tomu nezodpovedajú, tie stále asi stoja a nerastú. Viete čo, Slovensko je taká zvláštna krajina, ja si myslím, že zabudli sme na to. A vidíte, zase to vychádza len z Biblie. Biblia píše, že robotník je hoden svojej mzdy a my si ľudí nevážime. Pretože zoberte si aj ten kurz, ktorý nastal, keď sa zmenilo euro. Ľudia boli akože jedni nadšení, jedni nie, ale zoberte si, robíte 30 krát menej ako inde vo svete, keď tak zoberiete. Keby bol kurz 1:1, beriem to, je to seriózne, ale 1:30. Čiže zoberte si, tiež keď človek sa nad tým zamýšľa, niečo v tom akože nehrá, není tam niečo v poriadku. Takže je to smutné, no ale viete, aj tí politici, ja si vážim každého človeka, ale oni tiež musia začať od seba. Oni by mali pochopiť, že politika není na to, aby sme ovládali niekoho, ale aby sme slúžili niekomu. Každoročne prichádza aj zdražovanie, už klasicky, energie, potraviny, všetko. Ako to vnímate vy, to zdražovanie u vás doma napríklad? Ja sa nejakým spôsobom nad tým nepozastavujem. Proste jednoducho takto to funguje, ja to nezmením, takže je to úplne také normálne. Keď to zdraží, tak to zdraží. Priznám sa, že nepatrím k tým ľuďom, ktorí trebárs dokážu vedieť, že koľko stojí, ja neviem, v tej pekárni alebo v takých potravinách, takže nejako sa nad tým nezamýšľam. Keď niečo chcete, potrebujete, tak si to kúpite bez ohľadu na to, že... Tak, áno, presne tak. Keď niečo potrebujem, tak si to kúpim. Keď to nepotrebujem a páči sa mi to, mám na to jasné, tak tiež si to kúpim. Ale pokiaľ proste na to nemám, tak sa nad tým nejako nepozastavujem. Proste takto v živote chodí. No, tak to je správny prístup. S novým rokom znova zdražovanie. Ak ste, neviem, či ste postrehli energie, potraviny. Ako to vnímate vy rokmi? Fú, no tak akože na toto som sa ešte vôbec nepozeral. Postrehol som také niečo, že by mala prísť kríza, no neviem. Tak uvidíme, no. Sľubujú niekoľko rokov. Si asi už aj zne v kríze. No pravdepodobne áno, no. Uvidíme. Tak vy, predpokladám, že ste asi zárobkovo činná osoba a vy to vnímate asi, že tie peniaze čoraz viac sa platí elektrina a takéto? Tak to je jasná vec, že áno, že peniaze niekde vždycky niekde idú, ale tak už nevieme, kam idú. A aj sa vám zvyšuje tá mzda? Že je to také vyrovnané, že výdavky vyššie aj mzda vyššia? Ako to vidíte? Tak zatiaľ, no. Som ešte mladý a zarábam toľko, koľko zarábam a nemôžem si sťažovať. Takže ja som so svojím platom spokojný, ale zase uvidíme, čo to bude na Slovensku ďalej. No. Čo je pre vás takým najväčším výdavkom, čo naozaj najviac zaťažuje váš rozpočet? Asi pravdepodobne auto, alebo... Tak najviac zaťažuje mňa, no to vám neviem povedať. Taký... Vždycky niekde peniaze idú. Niečo nájde, že? No, každoročne, okrem tých milých povinností, tu máme každoročné zdražovanie, energie, všetko. Dotýka sa vás to nejako? Sledujete to? Vnímate to? Tak ako sledujem, tak viem, že voľa, kedy som 10 eur zobral do obchodu, tak voľa, čo som aj kúpil. A teraz už potrebuje 15-20 eur človek, no. A tak celkové, no... No ja nemám problém napríklad s tým, že no, robil som na montážach, tak už aj ten dôchodok je lepší a tak. A, no ale tak tí, čo majú tých 300-400 eur, tak to je problém, hádam aj vyžiť, nie? Ono s tým zdražovaním by sa mohli pokojne aj zvyšovať mzdy, aj dôchodky, aj všetko, aby... Ja by som bol za to, že aj napríklad ale dávajú zvýšený dôchodok, alebo tie príplatky, alebo vianočné dávajú len tým, čo sú menej solventní, ale ľudia, viete čo,
Slováci sú naučení aj z toho mála vyžiť. takže sa ani tak nesťažujeme. Tak ona tam má dceru v Paríži a že to je strašné, bola tam tieto nepokoje. Tam keď začnú štrajkovať, tak idú do toho na doraz a u nás. Možno niečo také absentuje, že? Keď sú ľudia nespokojní, tak... No ale vidíte, že naši ľudia, no vyšli teraz do ulic však v minulosti, ale to bolo hádam prvýkrát takto spontánne, že sa zapojilo toľko ľudí. Mm-hmm. Možno to spôsobila aj tá situácia. Mm-hmm. Že naozaj tí vedúci činitelia majú každý strašne veľa peňazí, tak rozumiete. S každým rokom tu máme zdražovanie, no nevyhneme sa tomu ani tento rok. Pociťujete nejak to zdražovanie tými rokmi, že... No jasne, že áno. Pravda, že veď to ide stále hore a hore, vyššie a vyššie. A čo platy, príjmy? No, veď to, že by to náš slovenský štát dočkoliť, či mal si niečo robiť. Mm-hmm. Lebo tie zárobky sú, akože nevrajím, že... sú, záleží, kde akože robíte, ale tie platy, akože čo počúvajú druhých ľudí, bolo by dobre, keby sa akože zvýšili platy. Uh-huh. A čo tak najviac ste pocítili, že čo zdražilo najviac, sú to energie alebo potraviny, oblečenie? Hlavne potraviny. Uh-huh. Strašne šli hore. Či je to chleba, rožky, mliečne výrobky, uh-huh, salámy, mäso, všetko išlo hore. Uh-huh. Pomaličky išlo to s tými centíkami, ale to sa akože človek nazbiera. No, to hlavne pre každodenný život, tak to človek vidí. No, a keď máte jeden plát a ste doma s dieťaťom, tak to pocítite strašne veľmi. Mm-hmm. Lebo rozmýšľate, či kúpite dva rožky, alebo kúpite 5 rožkov, alebo ako.